Každý región má svoj recept a líši sa aj názvami, kým niekde je to huspenina, inde studenina, rôsol či kočenina. No to dáva kože, koleno, dáme kusok aj priecka, aby mohli tam viacej mäsa. Nadávame bobkový list, nové korenie, čierne korenie, soľ, cesnak. To sú hlavné ingrediencie, no tou najhlavnejšou sú bravčové nožičky. Práve z nich sa pomalým varením získava najviac kolagénu. Kolagén je základnou súčasťou väzivového tkaniva. To znamená, nachádza sa v koži, chrupavke, šľachách, kostiach, zuboch. Vekom produkcia kolagénu v tele klesá a to nám robí vrásky nielen na čele. Pokožka je menej pevná, menej pružná, dochádza k viditeľnej tvorbe vrások. Doplňať ho môžeme aj huspeninou. Huspenina sa musí variť pomaly, minimálne 4-5 hodín, ideálne čím viac, tým lepšie. Pre nedostatok kolagénu mnohí siahajú aj po výživových doplnkoch. Zaujímavý je preto prepočet obsahu kolagénu v huspenine a v tabletkách. Úmerne sa to prejavuje aj na cene. Podľa nášho prepočtu vyšla cena za 100 gramov čistého kolagénu niekde až okolo 10 eur. Pričom cena za 100 gramov kolagénu získaného v huspenine je okolo 60 centov. Suroviny na huspeninu si v mesiarstve kupuje hlavne staršia generácia. Pozor by si mali dávať hlavne ľudia, ktorí majú zvýšenú hladinu kyseliny močovej. U nich by to mohlo vyvolať dravý záchvat. Sporná je aj otázka cholesterolu. Ak sa s mäsom pohráte, bude takmer bez tuku. Tuk z huspeniny sa dá ľahko odstrániť a čistý aspik už žiaden tuk neobsahuje. Nie sú mi známe žiadne prípady, že by konzumácia huspeniny alebo kočeniny niekomu nejako vážne ublížila. Marian Lechan, televízia Markíza.